Napríklad v bratislavskom kempingu dnes v noci okradli talianskych turistov. Taliani Massimo a Laura prišli na Slovensko na bicykloch. Plánovali tu stráviť 20-dňovú aktívnu dovolenku. V kempingu na bratislavských Zlatých pieskoch im však dnes v noci ich bicykle ukradli. Páchateľ neznámy, škoda za 1700 eur. Teraz cez internet informujeme našich priateľov v Taliansku, aby sa slovenským kempingom radšej vyhli. Hoci sa vedenie kempingu bráni, že Talianom vopred odporúčali odložiť si bicykle do úschovne, ich zlý dojem to zrejme neodstráni. Sme veľmi nahnevaní. Priemerne prenocujú cudzinci v našich kempingoch dve noci, čo je asi o jednu noc menej ako v hoteloch.